sa svoje miesto, ale urobte dozadu tak, podielite do teba z úsmerní, 35, 44, 45, 48 a 55. Páni, dbajte pokynov podielového rozhodcu. Vydržíme chvíľku stať základnú
facciamo un po' sto i pani. Bravo, buon.
bom? Bravo, bom. Pani, ďakujeme vám. Bravo, bok, môžete to rozličovne robiť. 44, 55, 64. Tejto kategórii.
Na 6. mieste skončil so štartovým číslom 16 vaši vraví Fortuna Trnava. Ideme ďalej. Na 5. mieste je Peter Jastrávečka, Slavia Bratislava. A v rýchlom sade dáme ešte aj 4. miesto. A potom prvá trojka. Takže na 4. je Radovan Ďurovič a ty Bratislava. Kategórii Men's Physic Muži Open na Amix Patriot Cup 2017 získava Pavol Chodielka, vedle Deprika Vitovský Mikula. Gratulujeme! Na druhom mieste je víťazom tejto kategórie Men's Physic Open na Amex Patriot Cup Tomáš Rícko. Spáležiť Ďalopovce, si vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk